Už je to zapnuté. Je to vždy dáva chvíľu dopredu, nech sa to... No ja, to nikto nespíha. To sa mu to bude dať. Však Patek hovoril, že chce kúpiť toto, takúto kameru, čo by bolo fajn. Dobrý. Ono je to asi zafixované na loptu, ale že to nemôže vyhľadnúť, neviem. Možno majú nejaký ovládač k tomu. No tak môžu sa hýbať aj tu aj henka, vieš. Áno. No však sem chodím pomaly každý deň už 3 roky, tak... 3 roky? No, 2. 2,5 roka som... Ale už príjmali do 19. On od 9, od 10. Počkaj. Ktorý? Tento? To je hospodár. Má na to cieťky napríklad a kosy a podobne. No bez toho klobuku a s tyčkom na sebe. Patek, to je vlastne ten on je financí, čo to má? No oni to v podstate ako prebrali, tak a kijak. Oni to prebrali v podstate... Dvaja. Od Nešpora a Svibu, buď rád. A kijak je v podstate ako prezident a Patek. Tiež také bola, čo ono, tým, že je to občianske združenie, tak to nikto nevlastní, vieš. Ale oni ako v podstate platili za to. Asi no. Teraz sa vybavíme trička pre trénerov, čo mal aj David. To ako s iniciálkami aj Mišo už ma tuším. Ale tak... Je to také, no. No, však ja som hovorila, že my sa tu ako sústredíme na zle veci. Ja chcem posunovať ihrisko, pritom polka kategórií nemá ani veci. Je to také, no. Mne to už bolo len takto hamba, čo som ja minula tam spravil, že teda vieš, že ja robíš tej pomočka, že nemyslel, že myslela líko, to nie, no, čo to tam vyzerá. Hej. To tam aj buď, nie? Ja mám. Ale to je jedno, proste, ale nikoho to proste robiť nemohol, že tam je tých 4 bodov, poslali tam, kde si to ukážeš. Po strane, ale takto sa deti pozerajú, tak sa vejte pozerajú na to. Prvý tréner, ale to strane, že by to bolo prolečné. Hej. To je úplne hlavný. Ako viacero vecí sa tu zmenilo k lepšiemu, odkedy odišli henty dvaja, ale tak stále to len TikTok. Začínam vy? Budete točiť? Áno. Teším ma. Môžeme túto pozvať, nebudete ma tu vidieť, hej? To je slušné. Podľa mňa som vynovil celk. Aj pre rozhodcov, keď na nič nachystané. On to tu drží pokope, podľa mňa.
že už odišla. Kanianka, toto hlavy do... Vidíš, ako to sú? Odišiel, lebo som nedala. Aj len keď to bude chcieť veľké, ja áno. Áno, keď najstarší je tam Idris a ten má 23. Áno. Ešte raz si zopakujeme nominácie na zápas, takže FK Junior Kanianka nastupí v tomto rozostavení. Číslo 1 Tomáš Blaho, číslo 3 Luboš Preťo, číslo 10 Tomáš Kultety, číslo 11 Adam Hvolka, 17 Jan Tehlík, 18 Tomáš Peťar, 21 nastupí kapitán mužstva Lukáš Zelenický, číslo 25 Nikolás Haroník, číslo 9 Štefan Pekár, číslo 77 Oliver Oler, 44 Alex Mažár. Domáci nastupia v tejto zostave číslo 1 Adam Spál, 4 Mateo Herrera, 24 Idris Laval, číslo 2 kapitán mužstva Filip Gálik, číslo 3 Roland Jančovič, číslo 19 Marek Kucharík, číslo 15 David Stanek, číslo 23 Samuel Šebek, číslo 8 Samuel Bakoš, 21 Lukáš Kisucký, 22 Tomáš Maruna. Jeho bolo dobre nakoniec. Ale to aj často... Áno, ale keď ho tak dostane, tak je to... Áno, Lukáš, on je veľký futbalista, ale on bol teraz Petržal. Teraz sa no aj neviem, čo sa mu stalo, ale on sa proste bojí streliť, on sa bojí do toho. Áno. Musí tak viacero gólov, aby sa a ty si... Ja som tam s tým, že ja som mal lepšie, odrazu. Ale ako je dal? Nie je také, ja som dúfal, že narobil, ale boli... Ja som tu cez mladých chcel. Neviem, ešte som neprišla na to úplne, že jak má celé stratégie karnice. Na čo tento nastavený? Toto je tej skúsenosti, teraz skutočne to sám tvrdí, jak ďaleko Áno, toto je ako veľký problém. Nemám presúvať, teraz nemôžem presúvať. Víš, nebudem teraz presúvať. Oni chcú hrať ako tímový šport, ale oni nevedia hrať ako tým. To už od 19. to bolo. Maja hore a diera 20 metrov. Teraz mi hovorí Karel. Ono bude hádať sladko. Večeri, nedeš tvojich.
možno to je stíne, ale... Vidíš, to si to máš rovný. Dvaja strvení sú v toku alebo hore? Vyváš alebo v strede máš. Sám, buď poď tam.